je i Jurassic. Zástupca plemena Obrak, prvýkrát predstavený na Národnej výstave hospodárskych zvierat. Toto plemeno, import bol realizovaný v minulom roku, bolo importovaných 80 jelovíc a 4 plemene býky. Plemeno Obrak, tiež pochádza z Francúzska, avšak z južného regiónu Francúzska, kde tento región je horský, je to teda horský dobytok, ktorý sa vyznačuje menším až stredným telesným rámcom.